Takže čaute, dneska by som chcel vložiť bazén do diery, zložil som si styrodur pod bazén, olepil som bazén takisto styrodurom 5 cm, zložili sme strechu, prídu kamaráti a vložíme to do nuka. No takže ako vidíte, bazén už je na mieste. Teraz nasleduje napojenie hadic, čo sa týka do filtrácie, od filtrácie napojenie do tepelného čerpadla, od tepelného čerpadla tu bude šachta a potom obmurovať, obbetonovať suchým betónom dookola. No i následne navoziť makadam, zahutniť a poukladať dlažbu. Zatiaľ.